ľudská závisť. Žijeme vo svete, v ktorom môžeš veriť iba sebe, tomu ver. Ranges, Gianni a Prekopnutý. Yeah, ľudia závidia si všetko, už len práve preto neriešim ľudí, ktorí nestoja mi za to. Závidia ti aj to málo, nedoprajú šťastie. Musíš kráčať svojou cestou, hlavne nepozeraj naspäť. Hoduj sa podľa seba aj na to, kto si čo myslíš. Som stále rovnaký pokop, už nemôžem byť iný. Našiel som cestu, chcem dojsť k tomu miestu. Nemôžeš ma zastaviť, mám neprestrelnú vestu. Nepotrebujem nič k tomu, aby som sa mal dobre. Mám pri sebe ľudí, s ktorými držím ruka v ruke. Nepotrebujem žiadnych nových bratov, pár pravých stojí za mnou. Všade kam dojde prengo, urobíme hardcore. Bijeme všetky ringle, nepodporujeme faloš. Keď si na dne majú radosť, kľudne ojebe ťa kamoš. Preto dávaj pozor, komu veríš, život už nezmeníš. Marne sa snažíš, faloš svetu vládne. Bojuj za to, čo ťa baví, vieš, že to je hlavné. Z veľkého kamarátstva vykluli sa závisti, ktoré popremieniali vzťahy na kus nenávisti. Aj teba porizli, stále máš na mysli, že tie neprajnické kurvy z nášho sveta nezmysli. Tak stretávaš socky po ulicach, chody tu, pri pohľade na nich sa mi robí iné na piču. Bolí ma celá hlava, celé telo, oči, uši. Jediné pomôžem im tak, že im tú bandu zruším. Možno stane sa, že chlapci zmena odkosí sa a každý z kokotov, čo má problém, utopí sa vo svojich ojeboch, podvodoch, topí sa tu vlnách. To, čo si predtým navaril, vypiješ do dna. Ako malé návnady hrnú sa mi do pasti. Teraz sú vypadení, nachádzajú sa pre pasti. Plnej snov, mnoho nepočutých slov, rozmaznaných debilov, čo nikému nepomohol a nezmohol sa povedať pravdu svojim kamarátom. Poznáš tvoji a faloš tu stále stojí presne tam, kde stávali chlapci tvoji. A ja som dôvodom toho, prečo majú nočné mori. 3 hodiny ráno a jeden si ja ven. Čajka si ja si myslí, že splniť jej ten sen. Kto ví čo si myslí, v tej sprostej hlave uznávané v mysli, a to iba stále. Samozrejme šašov, čo po dovetách myslí kyslí, lebo nič iné im neostáva. Prehrali v nezmyselnom svete, doma, venku, kdete. Tak internety fetujete na 12-ročný kurva, ty kokot testujete. Robíte zo seba furt tie isté nechute a potom ľuďom tvrdíte, že vraj to ja ne. Čajka vidí Baváriu a hneď vykúva zosadne, že možno si ju všimne, ale čavo vystúpi a pred kurvu špak dvihne. Kúka jak piča a v hlave reta spadne, ona už aj zvedne. Však hranice ja nemám, úplne že žiadne. Kemde na tyčku, trúbka si prisadne, minimálne 3 stavy, sú pre no záhadné. Telo už necítim a duša defekt dostane, nemá ani 14, asi je to nemožné, asi halus chytím. Už som u nej doma a v jej manku haluzí, neuvedomujem si, kde jak a že s kým. Počujem, že vyžuj sa, že vraj je tam štím a už ma napadne len posledný rím. To, že utekla mi realita, vím ale jedno, že nikto z vás sa nechytá. Samozrejme pozdravujeme všetkých 3 ľudí, čiže Nikyho, P1 a P2.